ďakujeme. Tak už nás počuť. Skúška. Môj mikrofón funguje. Áno, aha, teraz. Ďakujem. Skús ešte raz. Skús kľúku nám niečo múdre povedať. Bolo by super, keby ťa bolo počuť. Bude, to je to. Ďakujeme. Ešte počkáme na pokyn z režie, že môžeme začať. Hej. Výborné, ďakujeme. Príjemný dobrý deň, milí hostia. Vítam vás v stánku Akademickej aliancie, ktorá v spolupráci s občianskym združením IPčko pripravila dneska také posedenie, takú malú diskusiu o samovraždách a mladých ľuďoch. A my sme si pozvali takých veľmi zaujímavých, vzácnych hostí dnes. Vedľa mňa, moje meno je Marek Madro, vedľa mňa sedí pani profesorka Eva Gajdošová z Paneurópskej vysokej školy. Dobrý deň. A moje pozvanie prijal aj psychoterapeut, sociálny pracovník Vlado Hambalík. Áno. Pripravili sme si takú veľmi zvláštnu, možno sa môže zdať na prvý pohľad aj ťažkú tému, mladí ľudia a samovraždy. Pani profesorka, vy ste školská psychologička, ste profesorka na fakulte psychológie Paneurópskej vysokej školy. Prečo vy chcete rozprávať o samovraždách mladých ľudí? Čo je to, čo, prečo si myslíte, že tá téma je dôležitá? A Vlado, ak môžem tak aj ty skús potom povedať, že prečo si myslíš, že o tej téme treba hovoriť? Ja hneď na začiatku som rada, že povedal slovo psychológ v škole alebo školský psychológ, lebo naozaj nechcem hovoriť z pozície psychiatra ani z pozície klinického psychológa. Naozaj v tejto oblasti nie som doma. Moja oblasť je práca s deťmi a mládežou v školskom prostredí a tam práve prichádzam do kontaktu s ľuďmi, ktorí, mladými ľuďmi, ktorí sú po suicidálnom pokuse, po niekoľkých suicidálnych pokusoch a vracajú sa do školy. Vracajú sa mnohí do zamestnania, mnohí do školského prostredia a zrazu títo mladí ľudia potrebujú, aby stál niekto pri nich, aby sa niekto venoval, takže preto tá téma je aj pre mňa blízka, lebo za svoju 30-ročnú kariéru som takých ľudí zažila niekoľko. Desiatok. Desiatok. Ďakujem, pani profesorka. No, tá moja osobná motivácia je, že teda robím psychoterapeuta, mám prax, kde sa stretávam s ľuďmi, ktorí častokrát majú naozaj suicidálne myslenie, teda uvažujú o samovražde, alebo sa aj stalo, že mali ako keby neúspešný pokus a po liečbe sa vrátia napríklad do psychoterapie. A tá druhá osobná motivácia, ja som kedysi robil stacionár sociálneho pracovníka s ľuďmi, ktorí majú duševné ochorenie a oni žijú normálny život, oni žijú už nie v nemocnici, ale tam som sa stretol s ľuďmi, ktorí naozaj ako keby sa viackrát dokonca pokúsili o samovraždu. Takže mám osobnú motiváciu. Moja taká úvodná otázka je, že ako je to s tými samovraždami špeciálne teda tej skupiny mladých ľudí na Slovensku. Možno môžeme aj trošku všeobecnejšie, že koľko ľudí na Slovensku ročne sa táto téma týka? Môžem aj ja nejaké informácie podať. Každý deň sú to dvaja ľudia, ktorí majú za sebou dokonanú samovraždu. Čiže vy ste na pohode 3 dni, to znamená 6 ľudí už nie je tu medzi nami. A ako WHO povedalo,
Na každú úspešnú samovraždu je 10 až 20 pokusov. Takže keď to zoberieme, že 120 ľudí za tieto 3 dni sa pokúsilo samovraždu a nevyšlo im to, je to dosť ako smutná záležitosť. Že možno sú to aj ľudia, ktorých ste stretli tu, možno ste kráčali vedľa nich a možno ste nereagovali na niektoré signály, ktoré oni púšťajú, vždy púšťajú signály a hovoria, ktoré signály neverbálne, možno niekedy verbálne a často verbálne a my si ich nevšímame. Takže možno preto som aj tu, aby sme upozornili na to, že všímajme si ľudí okolo seba. Možno ešte to by zaujímalo aj sediacich, že každých 40 sekúnd na svete sa spácha samovražda. Je to 1 000 000 ľudí ročne. A keď sa hovorí, že v roku 2020 bude najviac ľudí teda depresívnych, bude tu depresia ako najčastejšie psychiatrické ochorenie, ktoré vieme, že vedie k tomu, že ľudia páchajú samovraždy. Zdá sa, že to bude každých 20 sekúnd jeden človek a teda 2 milióny ľudí ročne odíde len tak, bez nejakého vojnového konfliktu, odíde preto, že si zobrali život. A to je také jedno veľké, čo ja viem, veľké mesto, keď si zoberme, že Praha má možno 1 000 000 obyvateľov, tak ako keby Praha za rok odišla. Takže je to taká záležitosť, ktorú asi treba častejšie medializovať a častejšie o nej hovoriť, aby sme trošku vedeli, že aj takíto ľudia potrebujú našu podporu a starostlivosť. Ja špeciálne ma zaujala tá téma, že mladí ľudia, ja som není moc na štatistiky, ale teda existuje jedna, od 60. rokov zvýšil sa počet samovrážd medzi mladými ľuďmi trikrát, trojnásobne. Čiže podľa mňa, keď hovoríme o mladých ľuďoch, tak sú špecificky ohrozenou skupinou suicidál. Ja by som doplnila, že najrizikovejšou skupinou sú mladí ľudia vo veku 15 až 22 rokov. Potom sú samovraždy až okolo 40-ky, 50-ky, ale táto veková kategória je dosť riskantná a riziková. Častejšie sa to darí mužom, lebo ženy skôr volia tie ľahšie formy, alebo teda lieky, alebo nejaké také formy samovraždy, ktoré im nevýjdu. Často boli aj demonstratívne samovraždy, kde vieme, že skôr je to nie o smrti, ale o tom, aby upozornili na svoju veľmi ťažkú životnú situáciu. Takže muži, to sú tie tvrdé formy, zastrelením, obesením, alebo skokom z výšky, kde sa to vždy podarí. Takže muži a ženy 1:4, ale mužom sa to podarí. Ja ešte možno doplním tú informáciu. V minulosti občianske združenie IPčko.sk spolu s fakultou psychológie realizovalo taký výskum so stredoškolákmi, kde 38% stredoškolákov opýtaných sa priznalo, že zvažovalo samovraždu. A niektorí z nich podľa toho výskumu mali za sebou aj nejaké pokusy o samovraždu. Ale čo je teda to zaujímavé, že 38% z týchto mladých ľudí nikomu o svojich myšlienkach nepovedalo. Že nenašlo nikoho, s kým by mohli, komu by dôverovali, s kým by mohli hovoriť. Ako ste sa vy vo svojej praxi stretli s touto témou? Kde sa vás dotýka tá téma pri vašej konkrétnej práci? Ja môžem zareagovať teraz, jak som naozaj sa začala tak intenzívnejšie zaoberať touto témou, tak som bola v školách, v troch školách, kde sme debatovali na tému samovraždy a suicidálne správanie, suicidálne pokusy. A čo ma samu tak trochu prekvapilo, že zrazu mladí ľudia chceli o tom hovoriť, veľa o tom hovorili, otvárali sa a priznávali sa, že mali tieto myšlienky dokonca... Tak technický detail, aby vás bolo dobre počuť. Dokonca už niektorí mali napísané rozlúčkové listy. Takže zrazu som pochopila, že keď sa o týchto problémoch viac hovorí,
tak mladí naozaj, a keď zacítia dôveru alebo nejakú takú možnosť v takom dôveryhodnom prostredí to spomenúť, zrazu to z nich vyšlo. A v každej tej skupine boli jeden, dvaja, dokonca v jednej skupine traja, ktorí zrazu o sebe hovorili a o tom, že tieto myšlienky suicidálne mali. Aj majú. Takže to je moja teraz posledná skúsenosť nedávno, pred týždňom. Vlado, ty máš akú? No, ja som to mal také, že keďže som robil v tom stacionári s psychiatrickými pacientmi, tak ja som mal vlastne ľudí, ktorí boli už u psychiatra nejakým spôsobom označení diagnózou, najčastejšie depresiou, psychózou, alebo teda nejakou formou psychózy. A oni sa vracajú alebo vracali sa v tom čase do normálneho života, vytvára sa pre nich podporované bývanie, hľadá sa im podporované zamestnávanie. Čiže ja v tomto to bolo u mňa tak, že ja som sa už vlastne stretával s ľuďmi, ktorí tie myšlienky samovražedné alebo pokusy, ale teda hovorím len o myšlienkach, teraz napríklad mali a sú súčasťou ich ochorenia, ktoré bolo diagnostikované. Druhá vec je, že za mnou prídu teraz ľudia do praxe, rozprávajú sa posledných pár klientov, napríklad mi priviedli rodičia, rozprávajú sa o tom, že im nejde škola, alebo že zlyhávajú v škole, rozprávame sa o tom, že napríklad sa im rozpadli vzťahy, či už priateľské, že sú izolované, alebo partnerské, rozprávame sa napríklad o tom, že ja neviem, sa presťahovali a tým pádom sú izolovaní, osamotení a v tej chvíli, ako keby, keď sa rozprávame o tom, ako oni rozmýšľajú o živote, tak hovoria často o beznádeji, hovoria o tom, že to nemá zmysel, to, čo vlastne žijú a ako ten život žijú a že uvažujú nad tým, že by teda nechceli žiť. Nepovedia hneď, že sa chcú zabiť, lebo to je také ako ďalšie vyššie štádium, že to je proste bezvýznamné, strašné a to utrpenie je veľké. Takže tak. Rád by som predstavil jeden taký konkrétny príbeh jednej takejto mladej dievčiny. Je to príbeh, tak schválne sme zmenili meno. Je to príbeh Dixie, ktorá na internetovej poradni ipečko.sk napísala: Od malička žijem s matkou. Otec ma opustil, keď odmietla potrat, keď odmietla prísť o mňa. Popravde, ani sa mu nečudujem. Je to úplná hysterka. To, čo mám tam dole, ma naučil používať bratranec, keď som mala 12. Braval ma na žúrky, fajčili sme trávu, cítila som sa tak nejak dospelo. Potom ho zavreli za dealovanie drog. Ale chýbal mi sex. Na žúrky som chodila bez neho. Bolo mňa veľký záujem, dokonca až taký veľký, že som si občas nehanbila vypýtať prachy. V 15 som s 30-ročným chlapom po pár prekoksovaných nociach otehotnela. Išla som na potrat. Potom som sa zrútila, lebo som si uvedomila, že preto nenávidím svoju matku. Predávkovala som sa, chcela som zomrieť. Dnes mám 23. Znova mám priveľa žúrok a drog a test mi vyšiel pozitívny. Vtedy ma lieky nezabili, ale bývam na 12. poschodí na intrákoch a vždy som chcela vedieť, aké je to lietať. Ipečkari, povedzte mi, aké je to lietať. Dixie má 23 rokov a aj tu na pohode všetci chceme byť v pohode a všetci chceme prežívať pekný, fajn život. A občas ten náš život prinesie rôzne také smutné príbehy, rôzne také smutné situácie v živote. Aké sú tie príbehy tých ľudí, tých ďalších ľudí, ktorí uvažujú o tom zomrieť? Aké sú tie ich dôvody? Pani profesorka, to možno sa chcem spýtať vás. Poďme na to. Možno v ľuďoch je zafixované, že sú to predovšetkým psychiatrické faktory. Je jasné, že áno. Depresia, schizofrénia, úzkostné poruchy, fóbie, strachy, čo ja viem, nejaká bipolárna porucha, emočné problémy.
emočná instabilita. Ale nie sú to len psychiatrické faktory. Vidíme, že sú to aj faktory rodiny a faktory školy. Ja čo mám skúsenosti s ľuďmi, ktorí prišli za mňou a hovorili o svojich suicidálnych pokusoch, boli ľudia, ktorým sa rozpadla ich rodina, deckám sa rozpadla istota. V rodinách alkoholikov, v rodinách, kde sa kombinuje drogy, v rodinách, kde sú konflikty, krízy, traumy, v rodinách, kde je domáce násilie, v rodinách, kde je sexuálne týranie matky alebo dievčiny. To sú rodiny, ktoré dosť často vedú k tomu, že ten mladý človek si povie, už dosť stačilo. Už ho chytí absolútne beznádej a zúfalstvo a strata zmyslu života a rezignácia. Ale to je aj škola. Vieme, že škola nie je pre deti veľmi takým šťastným, je smutné, že to hovorím, ale veľmi šťastným prostredím. Teraz sa robil veľký výskum šťastia v školách a naše slovenské deti dopadli veľmi zle. Iba 60% detí označilo, že sú v škole šťastné a 40% nie. A skončili sme na štvrtom mieste od konca, to robila OECD. Štvrté miesto od konca, za nami je Južná Korea, Česká republika je tam tiež. Čiže ľudia sú v školách nešťastní, robíme niečo zlé. V školách robíme niečo zlé, že deti neradi chodia do školy, nie sú tam spokojné, šťastné. Nie je tam niečo, čo ich priťahuje a dokonca býva tam aj tvrdá šikana. Mala som možnosť zažiť dvojtrojročnú šikanu, ktorá sa až po, žiaľ po troch rokoch prejavila a to decko 3 roky trpela, malo práve tendenciu končiť s tým a zabiť sa. Môžem? Ja by som chcel k tomu príbehu. Ten príbeh v zásade odkazuje na niečo, čo sa nazýva komplexná traumatizácia. To není tak, že zažijete autonehodu a máte traumu a keď ju nezvládnete, tak máte posttraumatickú stresovú poruchu ako symptóm nejaký. Ale ak od narodenia zažívate ako keby situácie opakovanie, kde ste nejakým spôsobom vystavený nebezpečiu alebo zraneniu alebo zanedbávaniu v rôznych formách, tak sa stávate krehkejším a krehkejšími. Možno tak nevyzeráte, ale vnútri ste krehkejší a krehkejší. A viem si predstaviť naozaj, že popri tom, že aj táto naša spolupohodiačka je možno komplexne traumatizovaná a že sa to nestalo predvčerom, že zrazu sa má zle, tak nevidí ako bezpečie, dôveru vo vzťahu s ľuďmi, nevidí nádej, nevidí zmysel, takže to sa nestalo včera. A samozrejme, že to súvisí s rodinou, tak popri tom sa mi zdá, že aj z toho príbehu, také ako moja fantázia, ak som dobre pochopil, tak žije na intrakoch, takže a dokáže rozprávať. A to sú dve významné veci, ktoré ako keby mi dávajú nádej v tom príbehu. To prvá je, že dokáže rozprávať o tom, a možno s vami ako s IPčkom, ale o tom, čím prešla. A to je dosť dôležitý začiatok. Lebo mnohí ľudia nedokážu rozprávať. Mnohí ľudia sú aj takí, ktorí sa neozvú so svojím príbehom nikomu. A tá druhá vec je, že pravdepodobne má nejaké zdroje, aby prežívala, napríklad sa dostala na vysokú školu, ak teda žije aj na intraku, alebo môže žiť na intraku aj nebyť na vysokej škole, ale schopnosť ako keby rozmýšľať a zdieľať s niekým niečo je pre mňa nádejou. Mohli by sme povedať, že sú nejaké akože, typy ľudí, tak jednoducho povedané, typy ľudí, ktorí majú nejakým spôsobom nejakú predispozíciu, že oni sú práve tí, ktorí budú niekedy, dá sa predpokladať, že oni sú tí, ktorí budú v budúcnosti uvažovať nad samovraždou, pokusia sa o samovraždu? No, Vlado, prosím ťa. Tie typy ľudí, ako keby, že keď hovoríme o typológii, tak hovoríme o osobnosti a tá není tak, že ako keby je od narodenia daná, ona sa vlastne vyvíja. Čiže sú rôzne ako keby osobnosti, ktoré sú
ako som to nazval, krehkejšie po slovensky. A tieto krehkejšie osobnosti zažili vo vývine viacero ako keby situácií, ktoré ich zranili, ohrozili. A áno, dá sa povedať, že niektoré osobnosti, napríklad také osobnosti hraničného typu, alebo aj vlastne také ako osobnostný typ depresívny, ako depresívnym vyladením schizoidné. Čiže sú také ako kategórie osobnosti, tak majú predispozíciu. A to neznamená, že to je nejaké ako keby, že u normálnych ľudí, ktorí nie sú porucha osobnosti, alebo nemajú psychiatrickú diagnózu, a neprichádzajú myšlienky spojené s úmrtím alebo so samovraždou. Ja som dosť často svedkom toho, že mladí ľudia sú pomerne úspešní, úspešne študujú, dokonca na zahraničných univerzitách, a príde do ich života nejaká taká nečakaná udalosť, nejaká taká nečakaná situácia, napríklad sa rozídu s partnerkou, s partnermi, a potom povedia, že ich reakcia je to, že ich život nemá zmysel a nevedia, ako by pokračovali ďalej. Prečo to tak je, že úspešní ľudia majú pocit, že to nepôjde? Moje skúsenosti sú také, že potom sú to spúšťače. Viac faktorov sa musí skombinovať a príde spúšťač, ktorým napríklad aj ten rozchod s priateľom, ktorý nakoniec toto všetko spustí, ale sú to aj také možno rodinné predispozície. Hovorí sa o tom, že keď v rodine človek, ktorý spácha samovraždu, že nesie si túto záťaž a túto traumu do života aj ďalší človek v tej rodine. Čiže tam je väčšie percento tí, ktorí teda môžu sa uchýliť aj k takémuto riešeniu. Ale čo vidím ešte z hľadiska tej osobnosti dôležité, sú copingové stratégie. Že možno to sa mi zdá také nevyhnutné, učiť mladých ľudí zvládať stres a záťaž. Osobne mám pocit, že máme veľmi šikovných, múdrych mladých ľudí, veľmi kreatívnych, veľmi proste dobre disponovaných do tohto života. Ale čo im chýba, je zvládanie záťaže a stresu. Že príde jedna trauma, jedna nejaký vážnejší konflikt a zrazu ten človek padá. Uniká od neho, odchádza, alebo ide do agresivity. Proste nevolí ten správny spôsob riešenia toho problému, ale práve ten, ktorý nevychádza, nevyjde. Čiže tie copingové stratégie vidím ako jeden vážny problém, ktorý treba urýchlenie na školách možno zaviesť v rámci SPVčiek alebo v rámci etickej výchovy, učiť mladých ľudí zvládať stres. Ja chcem len, že začal si tým, že úspešný, tak nemyslím si, že úspech znamená spokojnosť v živote. Aj úspech vytvára, alebo sa spolupodmienuje na to, že sme spokojní v živote, a už vôbec nie akože niečo ako zdravie, alebo tak ako keby, že spokojnosť a vitalita, zdravie nemusí nutne súvisieť s úspechom. Možno skôr naopak niekedy. Taká chorobná túžba zažiť úspech môže byť skôr na obťaž v živote. Ďakujem. Som veľmi rád, že vás je tu toľko. Budem rád, keď sa vy zapojíte do našej diskusie. Keď budete mať nejakú otázku, tak kľudne zdvihnite ruku, my sa potešíme. Potom vás poprosím na mikrofón, skúste tú otázku položiť, aby vás bolo počuť, pretože nás sledujú aj online, tak aby vás počuli aj oni. Budem rád, keď sa pripojíte. Ďaká. A to teraz to bolo také ťažké. A čo môžem ja robiť, keď žijem v spoločnosti, ktorá odo mňa požaduje nejaký výkon, alebo sa mi niečo ťažké v živote stalo, čo neviem ovplyvniť, a čo môžem ja robiť, ktorý môže mať obrovskú snahu uspieť v tom živote a jednoducho sa mi to nedarí a mám pocit, že som úplne zlyhal a že to naozaj nemá ďalej zmysel. Čo by ste mi tak poradili, alebo v čom je tá moja nádej, že keby som sa chcel obrátiť na niekoho, tak na koho sa mám obrátiť a prečo a čo ma bude čakať? Ja si myslím, že treba vytvárať sociálne siete, ale v zmysle byť spolu, ľudia, aby boli spolu.
aby boli spolu dobrí kamaráti, ktorí sa podporia, aby bola spolu rodina, o ktorej vieme, že drží s nami a môžeme sa o ňu oprieť. Tam je nevyhnutné, aby človek mal vedľa seba človeka, ktorý ho má rád, ktorý mu rozumie, kde sa môže vyplakať na jeho pleci. Proste aj keď fungujú sociálne siete a keď funguje online komunikácia, stále sme ľudské bytosti, ktoré potrebujú ľudský kontakt, fyzický ľudský kontakt, pohľadiť, priložiť si hlavu na plece a plakať, alebo dať pusu. To sú tie základné ľudské potreby, ktoré asi trošku skončili práve u mladých ľudí a chýbajú. A to si myslím, že je jeden z takých prostriedkov, ako mať nejakú nádej, ako vedieť, že niekomu aj ja som dôležitý a užitočný človek. A možno toto je taký jeden závažný ako krok. Ja mám také, že predpokladám tohoto, aby to malo zmysel, jednak tá komunita alebo vzťahy je schopnosť mať vzťah. Na druhej strane, ten môj optimizmus je trochu taký, ako keby riedený tým môjim skeptizmom, že mnohí ľudia, s ktorými sa ja stretávam, majú menšiu kapacitu tým, že sú zraniteľní napríklad, alebo majú nižší pocit sebaúcty, sebahodnoty, majú nižšiu schopnosť vytvárať ten vzťah, ktorý je dôležitý práve preto, aby som zvládol s niekým, spolu s niekým to obdobie, keď mi je ťažko. Takže hovorím, že to, čo pomáha, je mať vzťah, a keď ja nemám schopnosť vytvárať si vzťah, aby si niekto všimol a prejavil záujem o mňa ako o človeka, trochu iným spôsobom ako o tú slečnu z toho príbehu. Myslím, mňa zaujalo práve to, čo hovoril kolega, že mať nejakú sebaúctu, sebadôveru, sebavedomie, že to je možno ďalší ten faktor, ktorý treba u tých ľudí, o ktorých vieme, že smerujú k takémuto správaniu, kde treba im dať pocítiť, že sú hodnotní, v niečom veľmi dobrí, majú veľa možno nejakých silných stránok, ktoré si ani neuvedomili, že majú, a my im povieme, že majú. Že ste v tomto úžasní, v tomto si dobrí, v tomto proste toto oceňujem u teba. A práve trošku zazlievam našim školám, keďže pôsobím práve v školách hodne, že sa upozorňuje len na chyby. To si urobil zle, to si nezvládol, toto je peťka, tu ti dám poznámku a teraz prichádzam s desiatkami, 15 tými poznámkami, ale žiadna poznámka není napísaná a toto si urobil dobre, v tomto si bol výborný. Tu si povedal vynikajúci vtip a všetci sme sa tešili. Veď už len to, že človek dokáže povedať vtip a humor a urobiť nadhľad nad problémami je úžasná vec. A že ceňme si aj ľudí, ktorí sú veselí a vtipní a vedia trošku tú situáciu nadľahčiť, lebo aj to je ich silná stránka, aj to potrebujeme do života. Napadá ma niečo teraz, pretože to, ako sa teraz rozprávame, mi pripomína jeden model mysle, ktorý poznám, a v zásade je to taký obraz, že ako keby nesieme si v sebe hodne veľa posolstiev, nejakých rôznych, napríklad buď silný, alebo buď úspešný, alebo zvládni to, a zároveň sú tieto posolstva, tak ako keby naše rodičia v hlave, v kombinácii s inými posolstvami, napríklad nebuď sám sebou, nemôže žiť, je jedno z posolstiev ľudí, ktorí, alebo nemáš právo byť na tomto svete. To sú veľmi ťažké, ako keby vnútorné, v tej mysli, ako dialógy, ktoré vedieme sami so sebou, ktoré nám naozaj potom bránia, ako keby aj uveriť tomu, že keď som s tým človekom, ktorý mi hovorí, že vážim si ťa, alebo vážim si to, že si tu so mnou, tak tí ľudia, ktorí sú naozaj krehkí, tomuto nemôžu uveriť, lebo ten negatívny self-talk je natoľko
ako keby drsný a tak a hlučný, že nepočujú v tom vzťahu to, čo vidia iní, alebo, alebo nedokážu to prijať. A v tejto chvíli ako keby naozaj je to o tom, že vytvoriť priestor na to, aby všetky myšlienky, ktoré ľudia majú, alebo všetko prežívanie, ktoré majú, by malo byť zdieľané a nebagatelizované. Čiže není to o tom, že ťa, že ty mi povieš, že je mi na prd a ja ti poviem, a vieš čo, však schop sa, však ako, si celkom úspešný, šikovný chlap, pozri sa, čo tu je IPčko, že jak to ide. Ak takto ľudia zažívajú ako keby tie vzťahy, tak v tejto chvíli sme není spojení a nevnímam ťa. Čiže keď hovorím o schopnosti zažiť vzťah, tak je to o tom schopnosti vnímať toho človeka a byť s ním aj vtedy, keď rozpráva proste sračky. Ešte by som možno doplnila, že naša spoločnosť je zameraná na úspech, na výkonnosť. Proste všetko toto smeruje len tomu byť výkonný, byť úspešný. Dokonca stretávam sa s rodičmi, a to apelujem na vás mladých, keď budete rodičmi. Stretávam sa s rodičmi, ktorí podmieňujú lásku úspechom v škole. Budem ťa mať rád, len keď donesieš z toho a z toho jednotku, keď na vysvedčení budeš mať jednotky a dvojky, neopováž sa pri trojkov, lebo potom ťa teda nebudem mať rád. A preto aj malé deti dokonca páchajú samovraždy teraz v okolí júna, koncom júna, začiatkom júla. Vždy počúvame, že vyskočí chlapec malý, 10-ročný, 11-ročný z 9. poschodia Petržalky alebo na východnom Slovensku. Čiže sú to deti, ktoré žijú v perfekcionistickej rodine, ktorá všetko podriadila výkonu a úspechu. Takže môže byť pre Boha človek aj iný, ktorého môžeme ľúbiť a nemusí to byť len výkonný človek. Čo má robiť mladý človek, ktorý nenachádza vo svojom okolí tú podporu, tie vzťahy, nemá nikoho, kto by mu dal pozitívnu spätnú väzbu. Odkiaľ má čerpať? Odkiaľ má čerpať silu ísť ďalej, napriek tomu, že sa deje niečo ťažké? Napríklad IPčko robí tú službu, že naozaj je veľmi dobré, keď sú tieto internetové poradne, lebo dovolujú práve ľuďom, ktorí o svojom okolí nenachádzajú nejakú tú možnosť povedať otvorenie a počuť aj takú nádej a nejakú cestu do budúcnosti, počuť to v okolí svojom a využívajú internetové poradne práve na toto. A preto veľmi som rada, že niečo také na Slovensku existuje a že pomáha mladým. Ja som samozrejme rád a ďakujem za to. Ale čo tí ľudia, ktorí nepoznajú IPčko, alebo teda neobrátili by sa na nejakú linku dôvery alebo na niekoho takéhoto, tak čo majú takíto ľudia robiť? No, zatiaľ ešte nie je veľká dôvera voči odborníkom. Žiaľ, na Slovensku ešte povedať, že idem psychiatrovi, alebo idem klinickému psychologovi, ako keby taký byľak na tom človeku. Takisto aj psychológovia v školách trošku zažívajú niečo obdobné, lebo keď rodič má prísť školskému psychologovi, tiež sa cíti, že ja nemám dieťa, ktoré šíši, vždy mi povie. Takže naozaj trochu možno otvoriť väčšie povedomie verejnosti voči týmto odborným službám, aby mali dôveru v nich a aby aj ich oslovovali. Najprv odpoviem inak. Ja si naozaj myslím, že niektorí ľudia, alebo každý človek sa snaží robiť v danom momente najlepšie, čo vie. Taká prúpovidka, ktorá mne pomáha aj porozumieť ľuďom. A jedna z vecí, ktoré robili ľudia, s ktorými som sa ja stretol, že častokrát ako keby napríklad robia umenie. Proste robia umenie. Umenie pomáha. Ja si také samoliečiace. Ale není všeliek a môže byť videné a môže cez niečo, čo ten človek robí, sa dostať k niekomu a časom si začať vytvárať ten vzťah. To je také, to som teraz povedal na pár rokov. Ale vrátim sa ešte k tomu, že ja som sociálny pracovník pôvodne a mne sa tá profesia páčila z jedného dôležitého bodu, že vlastne taká tá klasická sociálna práca je vlastne prvý kontakt.
To je proste street work, to je proste človek, ktorý vyhľadáva ľudí, ktorým nie je dobre. Nie je to len výmena striekaček, ale teda, čiže ja som tú sociálnu prácu začal robiť aj práve preto, lebo mne sa zdá dôležité, aby to nebolo len o tom, že človek si má pomôcť, lebo niekedy, a nájsť si odborníka. Proste ako, včera tu Fedor Gál rozprával o tom, že čo máme urobiť preto, aby tu neboli fašisti. No presne to, ako zodvihnúť hlavu, pozrieť sa, rozprávať sa s ľuďmi a osloviť ich, keď sa mi zdá, že proste, ja neviem, je krik v dome u suseda, alebo v byte. Koľko z nás to spraví? Ako. Čiže myslím si, že tí ľudia, keď sa pýtaš, čo majú oni robiť, tak na čo majú silu majú robiť. Ale to je dosť možno málo. Práve preto je dôležité sa pozrieť, no čo môžu robiť iní, alebo čo môžeme robiť my, preto, aby oni boli videní. Ja tiež si myslím, že treba začať od seba. Najprv by sme sa všetci teraz mali pozrieť okolo seba a povedať si, že možno nás práve teraz niekto potrebuje. Nebyť ľahostajný, nebyť egoista. Všetci sme unaháni, všetci lietame od rána do večera, nemáme čas ani na svoje rodiny, aby sme sa porozprávali v svojich rodinách. Nie je to ešte venovať pozornosť nejakému človeku, ktorý prejavuje smútok, beznádej, chce nám niečo hovoriť a my okolo neho letíme, však potom, zajtra. Mne sa stala práve taká situácia pred mesiacom, že som sa asi 20 rokov starala o jednu schizofreničku a som s ňou každý deň komunikovala minimálne 10 krát, lebo ona mi stále posielala SMS-ky a telefonovala a ja 10 krát som teda ju povzbudzovala, dávala nejakú nádej. A teraz nedávno som nemala čas. Ona mi volala asi 5 krát za deň. Ja som si povedala, veď večer jej zavolám. A ona už potom večer tu nebola. A odišla navždy. Takže mám také trochu výčitky svedomia, že celý čas som to robila, prečo práve teraz som to neurobila. Že ona ma potrebovala, hľadala, chcela nejakú ľudskú, keďže žila sama, osamela, chcela ľudské slovo a nedostala ho. Existuje taký mýtus o samovraždách, že tí ľudia nerozprávajú a nechávajú si to pre seba. A ten mýtus spočíva v tom, že veľa ľudí, ktorí uvažujú o samovražde, sa pokúša upozorniť na to, že im je zlé. Oni to neurobia tak, že neprídu za psychologom mnohí z nich a nepovedia, že je mi zlé a uvažujem nad samovraždou. Ja som ešte ani takého nestretol ináč takto, čo by to takto povedal natvrdo. Veľa ľudí to proste rozpráva tak, že to povie blízkemu a nepovie to týmito slovami. Alebo že to povie kamarátom a nepovie to týmito slovami, alebo teda aj keď príde k odborníkovi, tak vidím tu kolegu, ktorý mi rozprával taký príbeh, že proste akože on chodil za ním, on je psychológ, tak chodil za ním ten klient s tým, že rozprával o tom, ako to má s vnukom. A pritom on chodil vlastne kvôli tomu, že kričal o pomoc. Aj tá naša Dixie napísala: to nie je, že chcem zomrieť, chcem sa zabiť, ale chcem vedieť, aké je to lietať. Hej. A keď sme to už tak naznačili, tak čo môžeme robiť my, keď máme aj takú skúsenosť, že niekto z nášho okolia takýmto spôsobom volá o pomoc, tak čo môžeme robiť my pre neho, akým spôsobom môžeme tomu, jednoducho to poviem, zabrániť? Možno prejaviť voči nemu, získať si dôveru, možno s ním rozprávať o tom. Možno on nech mlčí, my hovoríme. Možno mu ukázať, že aspoň je tu jeden človek, ktorý ho potrebuje. Ľudia, ktorí vedia, že nás potrebujú iní, napríklad naše vlastné deti, alebo naši starí rodičia, alebo náš priateľ, potom zvažujú a nejdu do toho. Proste tá zodpovednosť za niekoho iného je takým faktorom, ktorý môže tomu ešte zabrániť. A tiež mu možno naznačiť, že život není len biely a čierny, ale je tu niekoľko tienov sivej a že život možno vnímať aj trošku z iných uhlov pohľadu a otvoriť tie uhly pohľadu.
nenapadá ma nič iné, len toto, byť citlivý. Chcete sa niekto spýtať našich hostí? Ak sa páči. Dobrý deň. No, že vraveli ste tu pred chvíľou, že okolie je častokrát akože slepe hluché voči takýmto ľuďom, že si to nevšimnú, takže či by ste tam nejaké znaky na človeku, ktorý je blízko k tomuto riešeniu svojich problémov, či by ste tam vedeli prezradiť, aké sú? Ďakujem za otázku. Ja z mojich skúseností, je to pravda, že smútok, je to smutný človek. Človek, ktorý má problémy aj so zaspávaním, spánkom. Je to človek, ktorý vie byť aj agresívny a reaguje zrazu. Tento človek, ktorého poznám ako takého predtým pokojnejšieho a milého človeka, zrazu je agresívny a vulgárny. Alebo človek, ktorý prestane rozprávať a mlčí. A možno aj ten, ktorý o tom začne hovoriť. Oni často hovoria, že vezmem si život, nemá to význam tu žiť. A hovoria to po roka. A my si myslíme, že tak to sú nejaké srandičky, že to nemôže byť pravda. A nakoniec to pravda je. Takže už len zachytiť to slovo, je mi tak blbo som na dne, najlepšie skoncovať s tým. Už aj tá veta je dosť dôležitá, aby som zareagovala. Uvedomil si, že ten človek potrebuje pomoc a takú dôveru. No, na to, aby ste mohli vnímať, ako sa má človek, sa musí ten človek s vami cítiť v bezpečí. Preto, lebo iba človek, ktorý sa cíti v bezpečí, rozpráva o tom, ako sa má. Ľudia, ktorí sa s vami necítia v bezpečí, vám nebudú rozprávať, ako sa s vami majú. To znamená, že cíti sa bezpečí znamená ako keby byť s niekým, čo sú najčastejšie priateľské vzťahy. Tá druhá vec je, že ak príde to na tú tému, tak ako hovorí kolegyňa, tak nebagatelizovať. To znamená, že ale že ser na to, prosím ťa, akože každý sa máme na chuja. Ako. Keď mu takto odpoviete, toto v tejto chvíli nepomáha tým ľuďom. To znamená ako keby vnímať ho a počúvať a snažiť sa, napriek tomu, že to je ťažké, porozumieť tomu, ako, čo sa vlastne v tej hlave deje. A to stačí. Podľa mňa to stačí. Potom mu povedať, ako keby kde môže s kým hľadať riešenia. Pretože sú také tri veci, ako keby, ktoré sú dôležité. Ten prvý človek, prvý človek, no to nie je človek. Tá prvá vec, ktorá je dôležitá, že tí ľudia prežívajú, ako keby, že veci nemajú zmysel. A títo sú náchylnejší k tomu potom naozaj aj nielen mať suicidálne myšlienky, ale aj prípadne vyskúšať nejaký pokus o sebevraždu. Tá druhá vec je, že ja som nehodnotný, ja som bezcenný a ja nemám ako keby pre druhých alebo voči sebe hodnotu tam, kde sme. A keď toto rozprávajú ľudia, tak tiež by som bol opatrný, lebo to je taká druhá vec. A tá tretia, že ja nevládzem žiť. Ja už neviem, čo mám urobiť, aby ja som na dne, pretože som vyčerpaný a nevidím ako keby nielen nádej a zmysel, ale aj ako nemám schopnosť nič urobiť. A v tej chvíli naozaj, ak toto rozprávajú ľudia, tak by som bol veľmi ako keby citlivý a nepovedal by som to, ale však vyspísta na to, alebo že dáme Red Bull s vodkou, alebo. Toto je nebezpečné. Ak bagatelizujeme to, čo som teraz rozprával, v kontakte s druhými ľuďmi. Ďakujem. Nech sa páči. Tak ja by som chcela počuť, že v tej situácii, keď teda zistíme, že je tam nejaké riziko samovražednej nejaké intencie, tak čo ideálne by mal spraviť psychológ, alebo či môže pomôcť psychológ v tej chvíli? Ďakujeme. Poviete? Ja môžem len vtedy, keď príde ten človek za mňou, vytvoríme, jak hovoril kolega, vzťah dôvery. Naozaj mám tie skúsenosti, že keď ten psychológ dlho pracuje na škole, tak tú dôveru si získa a mladí ľudia ho oslovujú s tým, že môžem prísť, alebo čakajú len pri dverách. Ráno čakajú už o 7:30 pri dverách, lebo chcú niečo povedať. A sú pripravení hovoriť aj o takýchto vážnych veciach. Určite treba osloviť potom, keď už je to veľmi vážne, odborníka, pretože ten človek naozaj už je pripravený asi na
psychoterapeuty, na psychiatra, na lieky, na medikamentoznú liečbu. Tam už nestačí táto moja, by som povedala, práca prvého kontaktu. Vôbec nie. Takže ako náhle človek, možno ten psycholog v škole je taký, ten, ktorý je možno, jak boli všeobecní lekári alebo dorastový lekár, ktorý má potom vedieť, komu poslať toho človeka. A keď vidí, že situácia je už tak vážna, že potrebuje psychiatra, klinického psychologa, vždy máme zoznam kontaktov a hneď sa volá. Takže ja osobne takto. No, keď teda konkrétne psycholog, dá sa vidieť, že čo konkrétne psycholog. Tá prvá vec je posúdenie miery rizika. To znamená, že existujú rizikové faktory, ktoré som tu trošku spomínal, napríklad frekvencia tých myšlienok a tak ďalej. Existujú proste miera posúdenia, schopnosť ako byť vo vzťahu, alebo je úplne izolovaný ten pacient, klient, takže človek hlavne. Takže prvá vec je posúdenie rizika. Tá druhá vec, ktorá je ako keby práca s dvoma vecami, a to je na jednej strane práca s nádejou a na jednej strane akceptácia toho, čo je. Pretože ja zároveň musím akceptovať, že jeho vnútorný svet, že má dokonca právo, že on je slobodný, ten človek, čiže akceptovať to, že to, ako to je, je to. Nebagatelizovať, že je mu na chuja. Nebagatelizovať to, ale na druhej strane rozvíjať rozpor. Pretože ono, jednak nám není na prd celý čas, 100% času nám není na prd. Sú aj výnimky z problému, by povedali istí kolegovia. A tie výnimky problému sú, že kedy, čo má zmysel, prečo sa oplatí žiť. Čiže nie prehovárať ho, ale zaujímať sa o to, čo bolo hodnotné v jeho živote, čo je hodnotné v jeho živote a kto je hodnotný v jeho živote a s kým si vie predstaviť, že by sa oplatilo žiť. To sú veľmi dôležité veci. Akceptovať to, že mám ako keby hlboký smutok alebo obrovský hnev na druhých alebo na seba, alebo masívne pocity viny, lebo to môže byť všetko, čo som teraz povedal, rôznorodé. A zároveň proste pracovať s tým, že proste má niečo hodnotu, zmysel a je v niečom nádej vo svete. Ako, ináč neprežijeme, ani my, keby sme to nemali. Ako sa oslovuje taký odborník, psychiater, psychológ? Vy ste, pani profesorka, hovorili, že existuje nejaký zoznam. Ako sa k tomu zoznamu vôbec viem dostať a akým spôsobom naozaj ho oslovím? My pripravujeme psychologov pre školy a školských psychologov tak, aby mali vytvorené zoznamy ľudí, na čísla, ktorých môžu zavolať, keď cítia a vidia, že je potrebné. Čiže mať tam kontakt na psychiatra, mať tam kontakt na nemocnicu, mať tam kontakt na klinického psychologa, špeciálneho pedagoga, logopéda, na políciu. Proste celý zoznam ľudí, ktorých oslovujem vtedy, keď viem, že táto situácia si to vyžaduje, je vážna a ja ako odborník už nemám priestor, aby som riešila tento problém. Ja mám také, existujú dva systémy, ktoré sú bezplatné, mimo teda zdravotníckych systémov. To je systém teda poradní, ktoré pracuje aj pre školy, že pedagogicko-psychologický poradní, teraz sa to volá Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, ale oni nerobia s mládežou, ktorá je suicidálna. To sú väčšinou klinickí psychológovia, detskí, ak teda sa špecializujú. A potom existuje na každom úrade práce existuje referát poradensko-psychologických služieb, kde sú zase len psychológovia. A tí psychológovia vlastne sú primárne pre dospelých, čiže pre mladých dospelých tiež. Tiež majú ako keby kontakty potom na odborníkov, ktorí sa tým zaoberajú. Lebo si myslím, že naozaj nie každý psychológ je automaticky schopný pracovať so suicidálnym klientom, ale každý psychológ by mal mať schopnosť dať krízovú intervenciu a proste ako keby nájsť niekoho, kto by v tom regióne, kde žije ten človek, mohol byť nápomocný. Takéto kontakty sú ďalej potom aj na internete, stačí len googliť a hľadať. A my veľmi často sprevádzame klientov k tomu, aby napísali e-mail, aby sa nebáli naozaj prvého kontaktu a často potom sú prekvapení, že s akými milými ľuďmi na tej druhej strane sa stretnú a niekedy to chvíľku aj trvá, kým si nájdu toho svojho odborníka, ktorému chcú naozaj prísť. Ale
my vždy na IPčku tak hovoríme, že ak máš chuť naozaj za niekým ísť, za nejakým odborníkom, tak sa neboj, hľadaj a nájdeš ho. Že niekde je pre teba pripravený niekto vždy, kto je schopný a pripravený, ochotný ti dať podporu, pomoc. A ak sa vyčerpajú ľudia v tvojom okolí, tak potom sa neboj, ale hlavne hľadaj. Ja by som chcel iba zdôrazniť naozaj, že ten zmysel napríklad tých podobných alebo ako vy, nízkoprahových služieb pre deti a mládež môže byť samozrejme aj teda na nete ako IPčko, ale aj také tie fyzické nízkoprahové služby sú podľa mňa tým dobrým spôsobom, lebo nie každý klope na kanceláriu psychológa a s veľkou odvahou. Takže pre tých ľudí, ktorí naozaj prirodzené prostredie, ja neviem ich sídlisko, tak je možné, že proste na tom sídlisku sú nízkoprahové kluby, kde proste predsa len pracujú ľudia, ktorí by mohli byť gatekeeperi, také brány k niekomu, kto vie odborne pomôcť. Aj to hľadanie je nevyhnutné, jak si zdôraznil Marek, že hľadaj. Naozaj nemusí mi ten psychológ sedieť osobnostne. Musím nájsť človeka, ktorý mi sedí, ktorému naozaj budem potom dôverovať. Je to človek, ktorý osobnostne je môj človek, môj typ. Sme na možno jednej vlnovej dĺžke, lebo byť s psychologom, ktorý možno tomu klientovi nesedí a chodiť k nemu na sedenie alebo na nejaké stretnutia je veľmi zlé a skôr kontraproduktívne ako úspešné. Zase, že tá odborná pomoc nie je tak úplne na dosah a treba ju naozaj hľadať. Myslím, že to je taká veľká úloha nás. Ešte osveta. Nielen, že sa teraz o tom rozprávame, proste napríklad festivály alebo podujatia, vôbec osveta o duševnom zdraví je veľmi dôležitá pri... Aj preto je vlastne na Pohode častokrát Liga za duševné zdravie, ale to je málo. Proste ako byť v kluboch, kde sú mladí ľudia, byť na miestach, kde sú mladí ľudia a mať proste ako keby niekoho, kto sa s nimi môže rozprávať o tom, že im je na prd, alebo aj o drogách. Ale... Inak áno, robiť takúto prevenciu nevyhnutné. A to by mohli sa to chopiť aj médiá. Robia málo, myslím si, že v tejto oblasti. Televízia, rozhlas, možno volať na debaty ľudí, ktorí si niečím prešli. Možno tí, ktorí majú za sebou suicidálne pokusy a zrazu chcú o tom hovoriť. A chcú o tom hovoriť mladým ľuďom. Treba ich zavolať a nech rozprávajú. Myslím, že takéto autentické príbehy sú pre mladých ľudí najdôležitejšie. Chcú to vidieť, počuť na vlastné uši. Zostal nám čas ešte na jednu otázku. Nech sa páči. Môžem? Dobrý deň. Prosím vás, majú psychológovia psychické problémy? Tiež len ľudia, takže majú. Len najdú rýchlejšie pomoc, lebo majú tie kontakty. Mňa by ináč zaujímalo táto otázka, lebo mňa zaujímalo také, že keď poznám výskum z 80-tych, koncom 80-tych rokov bol taký výskum s manželskými poradcami, že koľko z nich sú rozvedení. A mňa by zaujímalo ako urobiť si výskum, že aká je motivácia ľudí pre pomáhajúce profesie vo všeobecnosti a špecificky motivácia pre štúdium psychológie. To sú proste zaujímavé témy na výskum. Dáme to ako diplomovú prácu najbližšie. Ďakujem veľmi za milú otázku. Z režie mi hovoria, že máme ešte jednu otázku, že môžeme. Tak. Jak tak počúvam tú besedu, tak mám dojem, že vychádzate z nejakého názoru na samovraždu alebo naopak na život. Tak by ma zaujímalo, aká je tá filozofia za tým, z čoho vychádzate? Ja momentálne hodne žijem humanistickou a pozitívnou psychológiou a celé moje také nastavenie je, že hľadať v človeku síly, tie strength, tie silné stránky, ktoré aj ten, ktorého voláme najúbohejší z úbohých, ale aj ten človek to má a stavať na tých jeho silách, potencialitách a na celé proste dianie na
pracoviskách a školách by som veľmi rada týmto smerom tak nejak posunula. Takže zároveň aj pozývam mladých ľudí na konferenciu, ktorú robíme na Paneurópskej vysokej škole, ktorá bude v septembri 29. 30. Veľa odborníkov príde z zahraničia, z Čiech a Slovenska a má názov Škola v kontexte psychológie zdravia a pozitívnej psychológie. Takže ste vítaní aj to pre študentov zadarmo, aj pre učiteľov. Ďakujeme za pozvanie. Vlado, tak chceš ešte niečo dodať? Z čoho vychádza ten tvoj predpoklad uvažovania? Ja si vážim pozitívnu psychológiu a myslím si, že psychológii naozaj je dôležitý ten pozitívny prúd, lebo toho bolo za niekoľko desaťročí veľa toho patologizovania ľudí. Ako keby naozaj, ten aspekt tej pozitívnej psychológie je dôležitý. A aj ten paradigmatická zmena, že sa teda ako ľudia nevnímajú len ako nejaké objekty, osobnosti, štruktúry. A teda ja mám také hlboké presvedčenie, že v zásade sme hodne konfliktní a že sa snažíme nájsť bezpečie, prijatie vo vzťahu a že sa snažíme nájsť taký zážitok blízkosti s druhým človekom a že to není ľahké, že teda ako, že tie také tie konfliktní vnútorné v sebe máme, že sme takí rozorvaní. Keď pozerám, jedna teoretici deštruktivity a samovraždy by vám rozprávali o tých bungee jumping skokoch ako jednej tendencii, ktorá je sublimácia nejakých sebadeštruktívnych tendencií v každom človeku. Takže ja to nemám tak ideálne, ale áno, bezpečie, blízkosť a taký zmysel, že to sú dôležité veci medzi ľuďmi. Hej. Veľmi ďakujem za vaše otázky. Teraz na chvíľku tú našu diskusiu preruším takou veľmi príjemnou vecou. My sme tu dneska v našom stánku mali takú súťaž, kde sme súťažili o let lietadlom a to bola taká prvá cena. Druhá cena bola týždňová dovolenka v Taliansku a tretia cena letná škola, letná akadémia s fakultou mass médií. Môžete si vybrať podľa vlastného výberu kurz herectva, kurz strihu, točenia filmov, kurz réžie, všetkého možného, čo vás iba zaujíma z oblasti médií. A ja by som vás, milí hostia, chcel veľmi, veľmi poprosiť, aby ste z tohto obrovského množstva ľudí, ktorí sa dnes u nás zastavili, aby ste vyžrebovali majiteľov týchto podľa mňa veľmi zaujímavých cien. Ja by som bral prvé dve určite. OK, tretiu. Takže poprosím vás, aby ste vyžrebovali tak, aby naozaj ste sa nepozerali, ak tam máte náhodou deti alebo bratrancov, sesternice, tak aby ste neboli ovplyvnení. Skúste vyžrebovať teda, pani profesorka, vás poprosím dva lístky. A Vlado, teba poprosím ešte potom tú prvú cenu, ten let. Áno. Ja som včera ten let vyskúšal, je fantastický, takže doporučujem. Ja sa veľmi teším, lebo toto bol môj detský sen losovať, žrebovať. A ešte sa mi nesplnil, takže ďakujem. Tak nech sa páči. Takže tretia cena. Letná škola Paneurópskej vysokej školy podľa tvojho výberu. To získava Veronika Mikulášová z Liptovského Mikuláša. Je tu Veronika? My sa jej ozveme. Nechala na seba kontakt, tak to je skvelé. Ďakujem. Druhá cena, ktorou je ešte raz letná dovolenka v Taliansku, dokonca úplne v super termíne. Fúha, to pôjde ďaleko. Tomáš Port z Prahy. Gratulujem veľmi. Tomáš, keď budeš mať priestor v batohu, tak ma prosím ťa vezmi. A prvá cena, let lietadlom nad Trenčínom pre 3 osoby. Fúha. Tak,
lietadlom poletí Katarína Andelová z Lohovca. Gratulujem. Veľmi pekne vám ďakujem. Určite ste im urobili radosť a dúfam, že ste im vliali chuť do života. A ešte, aby sme tú našu diskusiu tak uzavreli, ja by som bol veľmi rád, keby ste na záver povedali také slovko na cestu pre nás, pre všetkých, aby sme vedeli, ako teraz ten svoj život máme žiť tak, aby sme boli šťastní, spokojní. Taká ťažká vec, ale prečo nie? Ak dovolíte, ja by som tentoraz použila slova Maxa Gašparu. Je to niečo osobne pre mňa úžasná prevencia proti samovraždám, úžasná prevencia proti záťažiam a stresom. A Max Gašparu, o ktorom vieme, že aj teológ, aj psychológ, hovorí, že pomôžme si kockou. Každá zo šiestich stien kocky má obrovský význam na zvládanie. Stena po našej lavici. Skúste dvihnúť ruku ľavú, dvihnime ľavé ruky, pretože to sú blízko srdca, to sú ľudia nám blízky. To sú ľudia blízky nášmu srdcu, to sú tí, ktorí môžeme všetko povedať a nepoužijú to proti nám. To je ľavá strana kocky. Poďme dvihnúť pravú ruku. Pravá strana, to sú ľudia, pre ktorých pracujeme alebo pre ktorých niečo robíme, ktorí nás potrebujú. Predná stena kocky, hovorí Max Gašparu, je zmysel našej existencie. Zmysel života, k čomu smerujeme, máme ho? Čo nám dáva energiu? Čo nám dáva zmysel a nádej? Zadná stena kocky, to je bezpečné zázemie. To je tá záchranná sieť. To sú ľudia, ktorí stoja za nami a keď nám je úplne zle a sme na dne, môžeme sa o nich oprieť a poskytujú nám ochranu. Dolná stena kocky, to je stabilita, to je vedomie, že sme ľudia na správnom mieste a že ľudia iní sa môžu na nás spoľahnúť. A že máme tie silné stránky, že v niečom sme dobrí. A horná podstava kocky, to je viera, nádej, láska, modlitba, pravda. A práve Max Gašparu hovorí, že keď dáte sviečku, to svetielko do tej kocky, ako náhle jedna stena chýba, to svetielko sa trasie a môže zhasnúť. Ale keď má všetko tie šesť stien, tak horí krásnym plameňom. Takže toto vám želám, aby ste našli všetky steny svojej kocky. Veľmi pekne ďakujem. Sa pozera, že ja mám potom to niečo povedať. Je to jednoduché, ale nie je to ľahké. To aj o živote takto vo všeobecnosti. Aj toto, čo rozprávala kolegyňa. To je moje posolstvo. Je to jednoduché, ale nie je to ľahké. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja vám všetkým. Teším sa na vás aj na budúce. Možno na pohode, možno niekde inde. Ďakujem, že ste prišli.